junior hacker, keď to tak nazvem, zrazu získava nástroj, ktorý mu umožní byť rádovo efektívnejší, bez tej potreby znalosti, ktorú by eventuálne musel mať na to, aby sa do nejakého systému dostal. Naozaj už dneska je doba, keď umelá inteligencia je schopná sama urobiť vírus, ktorý sa potom len bude používať na štandardný spôsob šírenia, eventuálne na nejaký útok, na nejakú stránku, či už je to banka alebo čokoľvek. Tá umelá inteligencia je pre ňoho nástroj, ktorý mu umožní byť zase efektívny. Keď je napríklad ten junior hacker, tak a nevie napríklad presne čo, ale chcel by strašne útočiť, no tak môže sa ísť popýtať, keď dá správny prompt, tak dostane z neho tie odpovede, že ako by sa to mal naučiť. Hej, že v podstate ho to môže aj samého vzdelať. Takže keď začínal ChatGPT, ešte verzia 3.5.4, tak to boli také prvé príbehy, kde pamätám, že povedali, tu je banka, tu je jej stránka, hackni mi ju, a ona to urobila. Ono to tak úplne není, že to sama proste akože urobí. Ale teraz je to tak, že keď niekto vie, ako na to, tak tieto nástroje mu extrémne zlepšia tú pozíciu štartovaciu. Viem si postaviť agenta, ktorý mi potom bude hľadať tie vulnerability jednoducho v tých službách. Takže akože teraz ten celý ako keby modus operandi toho ataku, ktorý predtým povedzme takto musela nejaká skupina veľmi pracne pripravovať, tak teraz to vie zvládnuť aj jeden akože šikovný človek. A veľmi rýchlo to vie vykonať.